Takže predstavenie v podstate máme za sebou, takže nepredpokladám, že by som sa musel znova uvádzať. Na záznam. To tam dopíšeme o to, neboj. V podstate prednáška má názov Vampirizmus a jeho delenie. Táto prednáška bude nejakou krátkou sumarizáciou o mojich skúseností s prácou s vampírskym archetypom. Vzhľadom ku tomu, že v našich končinách, to znamená Československo, neexistuje nejaký ucelenejší systém, ktorý by sa tejto téme venoval, tak som chcel nejak aspoň v krátkosti zhrnúť a prezentovať nejaké svoje skúsenosti, vedomosti a možno sa na ten vampírsky archetyp pozrieť z viacerých pohľadov. Na začiatok sa budeme venovať histórii vampírskeho archetypu z pohľadu hlavne literatúry a nejakému rozvoju v kolektívnom vedomí. Potom si v podstate preberieme rozvoj vampírskej komunity v Spojených štátoch a tu v Čechách a na Slovensku a následne prejdeme k nejakej teórii a možno na záver by som rád dal jedno praktické cvičenie. Takže uvidíme, jak to vydá časovo. No. Takže, história vampírskeho archetypu v kolektívnom vedomí. Najznámejším a najčastejším v podstate prejavom toho vampírskeho archetypu je umelecké stvárnenie, hlavne v literatúre. Vo fikcii sa tento vampírsky archetyp začal etablovať niekedy v preromantistickom období. Ako príklad by som uviedol báseň Der Vampír od nemeckého básnika Ossenfeldera, ktorá bola publikovaná v roku 1748. Avšak najsilnejší impuls pre vampírsky archetyp a pre jeho nejaký zásadnejší prejav prišiel s dielom Brama Stokera s názvom Dracula. To asi nemusím nejak rozoberať. V podstate toto dielo by som označil ako štart rozvoja vampírskeho archetypu, ktorý potom naštartoval vývoj jak v literatúre, tak vo filme. Ďalší zásadnejší posun začal nastávať koncom 80. rokov. Vtedy vampírsky archetyp prestal byť vnímaný zásadne ako negatívny. Veľmi pekne je to viditeľné napríklad v ságe Necroscope od Briana Lumleyho, kedy v prvých častiach bol ten vampírsky archetyp vnímaný veľmi negatívne, ale postupne sa začal vyvíjať. A podobný vývin napríklad vidno aj v dielách u nás známej Anity Blakeovej. Ku tomu sa dostaneme. Vo filmovom priemysle v podstate podľa môjho názoru bolo paradoxne asi najzásadnejšie v poslednej dobe dielo Twilight. Nebudem rozoberať to, ako je to natočené a o čom to je, ale v podstate ten vampírsky archetyp to posunulo asi do nejakej najpozitívnejšej fázy. Zatiaľ asi nič pozitívnejšie a kvetinkovejšie natočené nebolo, čo sa týka vampírov. Pevne v to verím a dúfam. No. Zase napríklad ako opozitum voči Twilightu minulý rok začal vychádzať seriál The Strain. Vrelo odporúčam. Mám dotaz? Znáš Hellsing Unlimited? Japonský... Jo, anime. Jo, to je klasika. Jo, Anna Rice. Jo. Zaujímavé je, že ten vývin v tých 80. rokoch v literatúre začal v podstate veľmi podobný tomu vývoju vampírskej komunity v USA, čo si ukážeme za chvíľu. Ešte by som chcel podotknúť, že napríklad začiatkom 90. rokov vyšla aj prvá edícia papierovej RPG Vampire the Masquerade. Takže prejdeme k tomu rozvoju tej vampírskej komunity v štátoch. Rozvoj vampírskej komunity v USA v podstate beriem ako nejaký prototyp a najlepší dohľadateľný zdroj v podstate nejakého toho rozvoja. Koncom 80. a začiatkom 90. rokov nastalo z hľadiska vampírskej komunity v USA obdobie určitej otvorenosti. Bolo sformovaných viacero organizácií ako napríklad Temple of the Vampire, Chrám vampírov, House of Keperu, House of Sahiaza. Prípadne tieto organizácie začali vystupovať verejne. Samozrejme, že sa pohybovali najmä v gotickej a pohanskej subkultúre, ktorá je dodnes v USA aspoň z nášho pohľadu pomerne veľká. Rád by som zabehol do nejakého hlbšieho rozoberania náuk tých jednotlivých organizácií, ale z časových dôvodov to by možno vydalo na samostatnú prednášku.
Pre tých, ktorých by to zaujímalo, není problém sa ku tým informáciám už dnes dopatrať na internete. Priznávam sa, že túto komunitu ja som prestal sledovať niekedy cca pred 6 rokmi, ale aj z tej doby mám skúsenosti, že väčšina členov bola v celku ochotných bezproblémovo komunikovať, keď človek pokladal nejaké otázky, či už čo sa týkalo histórie alebo nejakých praktických záležitostí. V skratke spomeniem len niekoľko zásadných organizácií, alebo po prípade členov vampírskej komunity v USA. House of Sahyasa organizácia vznikla v roku 1976 a stála za prvým dokumentom s názvom Black Veil, ktorý by sa dal označiť ako nejaký základný kodex správania sa vampíra. Ďalšia organizácia... Ten kodex by si mohl zmínit, prosím. Prosím? Ten kodex by si mohl zmínit. Keby som mal prístup na internet, tak není problém sa k nemu dopracovať, ale... Láďo, heslo na Wi-Fi, no ak by si mi potom mohol dať a môžeme to spomenúť, aby som to na záver dohľadal. Já myslím, že ho máš jako v hlavě. Ne, kdeže. Rozsáhlý asi. Neviem, on sa potom postupom času sa redigoval, takže teraz už je nejaká, myslím, že 5. alebo 6. verzia, keď som to naposledy pozeral. Ďalšia organizácia House of Keperu a jej najznámejšia postava Michel Belanger. Táto organizácia v podstate jedna zo zakladajúcich členov, spodielali sa práve na tom Black Veili. Zároveň Michel Belanger ovplyvnila komunitu v USA vydaním knihy Psychic Vampire Codex, ktorý je v podstate nejakým takým základným, snaží sa byť nejakým základným manuálom, najmä pre psychických vampírov. V tomto kodexe je rozoberaná nielen morálka a teória, ale najmä prax psychického vampirizmu. Starší text je dostupný na stránke sacredtext.com. Keperiani v podstate fungujú až do dnešného dňa s tým, že organizácia prestala mať striktne nejakú ucelenejšiu formu nejakého rádu s priamou náväznosťou, ale snaží sa vytvoriť akúsi platformu, čo sa týka nejakej teórie a praxe pre vytvorenie ďalších organizácií. Poslednú organizáciu, ktorú spomeniem, je VVC, Voices of Vampire Community, hlasy vampírskej komunity. Bol to projekt, ktorý sa snažil spojiť nielen vampírskú komunitu USA, ale celosvetovo aspoň prostredníctvom internetu. Súčasťou boli členovia rôznych organizácií, ktorí mali v podstate fungovať ako nejaký verejný hlas vampírskej komunity. Posledné stretnutie, aspoň čo sa mi podarilo dohľadať na internete, prebehlo v novembri roku 2013. Stránky stále fungujú a uverejňujú nejaké novinky, ale priamo v podstate tá platforma a tá komunikácia medzi tými členmi tej komunity asi už nie je nejak zásadná. Momentálny stav by som hodnotil veľmi ťažko, keďže sa už v nej nejak zásadne pár rokov nepohybujem. No z posledných článkov a stránok, ku ktorým som sa dopracoval, tak mám pocit, že došlo k určitému rozdeleniu a vyšli na povrch jednotlivé rozdiely vo vnímaní toho, čo vampirizmus vlastne je a nie je. Ako som už spomenul, kto by mal záujem sa ponoriť do tejto témy, internet je plný informácií, není s tým žiaden zásadný problém. Takže, teraz by sme prešli k rozvoju vampírskej komunity tu v Čechách a na Slovensku. V podstate vieme tie vampírske komunity rozdeliť na dva základné celky, ktoré mali v podstate vývoj nejak nezávisle na sebe. Prvá je internetová komunita, druhá sú nejaké uzavreté skupiny. V hlavnej miere sa teraz budem venovať tej prvej, s ktorou mám aj najdlhšie skúsenosti a bol som jej dlhoročným členom. Táto časť komunity sa rozvíjala na rôznych forách, messageboardoch, chatoch a podobne. Prvou takou vlaštovkou bola návštevná kniha satanistickej stránky Samael a Blue Wolf. Old stránka už je nefunkčná, nepodarilo sa mi ju nájsť na nete. Na tomto messageboarde v podstate pôsobila hodne aktívne Jenny Novak. Avšak najväčším prelomom bolo spustenie stránky Vampire Support Site dvoma osobami pod prezývkami Montag Device a Asenat. V podstate stránky a texty sa snažili tvariť pomerne tajomne a drsne, ale viac menej, keď som to potom porovnával, vychádzali hlavne zo stránok a komunity v USA. V tej dobe bola tá komunita v štátoch pomerne aktívna a zdrojov na nete bolo dostatok, lenže úroveň v podstate angličtiny v tej dobe bola pomerne slabá, písal sa totiž rok 2003. V roku 2004 bolo spustené oficiálne fórum na domene S-Board. Okolo VSSK sa postupne zhromaždila pomerne zaujímavá komunita rôznych osôb. Tu sa vlastne vytvoril nejaký základ pre tú komunitu, ktorá v istom smere presiahla aj hranice internetu.
VSS bolo na istý čas zrušené, potom sa spravil e-book, potom sa zase vrátila naspäť stránka. Momentálne VSS žije ako fórum na platforme yuku.com, je v podstate pokračovateľom S-boardu. Nakoľko je formu aktívne posúdiť, neviem, keďže som VSS opustil po nejakých neprekonateľných názorových rozdieloch s Montagom. Takže aby som to uviedol nejak na pravú mieru, vo väčšine vecí s ním nesúhlasím. Avšak nedá sa mu uprieť obrovská zásluha na nejakom naštartovaní tej komunity v Čechách a na Slovensku. Hold, každý máme vlastnú cestu. Druhá časť internetovej komunity vznikla okolo stránky a fóra na domene Vampires.cz. Vampires.cz vniklo hlavne kvôli tomu, že v roku 2007 Montag po nejakých udalostiach zrušil VSS stránky a aj fórum a približne na 2 roky sa odmlčal. Pôvodne v jeho odkaze chcela pokračovať osoba pod nikom Rana Tarmele, no v podstate sa jej to nepodarilo, pretože sa jej podarilo vytvoriť vlastný odkaz a aj napriek do začiatku názorom veľmi podobných Montagovi Rana dokázala vytvoriť pomerne neutrálne prostredie, kde mohli jednotlivci navzájom komunikovať a prednášať svoje názory bez toho, aby boli vyhodení majiteľom fóra. Vďaka Vampires.cz sa podarilo spojiť komunitu nielen internetovo, aj fyzicky, prebehli nejaké stretnutia. Bolo to vcelku zaujímavé. Vampires.cz vytvorilo prostredie, kde miesto tajomnosti a nejakého prehnaného pátosu a dogmatickosti bolo možné komunikovať a členovia boli ochotní stretávať sa. Dnes už Vampires.cz nefunguje. V podstate tak, ako väčšina diskuzných fór zanikla s príchodom Facebooku. Kontakty nejaké... To je krutá realita. No. Kontakty samozrejme nejaké medzi tými členmi zostali, ale ani nefungujú už nejaké stretávanie sa medzi jednotlivcami, áno, ale že by sa tá komunita stretávala kompletne nie. Postupom času vznikali a zanikali rôzne fóra, avšak tieto dve platformy sú aspoň z môjho pohľadu najdôležitejšie a mali najsilnejší dopad na tú vampírskú komunitu v Čechách a na Slovensku. Tá druhá časť, uzavreté skupiny, to je skôr na prednášku, ktorú by mal podľa mňa robiť skôr nejak antropolog, religionista, alebo je to možno skôr na kovornejšiu diskusiu, preto odpuste mi, že sa tomu vyhnem. Po prípade sa môžeme tomu venovať neskôr v diskusii alebo v inej prednáške, keď by bol záujem. No. Teraz by sme prešli k teoretickej časti. V podstate rád by som vysvetlil nejak, aspoň z môjho pohľadu, základné rozdelenie. Pre túto prednášku som ľudí s vampírskym aspektom rozdelil na 3 základné skupiny. Tie pojmy, ktoré budem používať, nemusia úplne súhlasiť tak, ako sú štandardne používané. No. Prvý pojem, alebo prvý v úvodzovkách druh je arivista, to znamená, že ten vampírsky princíp v sebe má otvorený nejakou magickou formou, v podstate dalo by sa povedať, že nejakým spôsobom na silu. Tohto sa dotýkal čiastočne v slovanskej mágii a aj v zónach stínu Jožo Karika. Techniky súvisiace s arivizmom bývajú súčasťou učenia niektorých magických radov a organizácií. Podarilo sa mi naraziť, teraz nemám tu odkaz na tú stránku, ale stačí si zadať normálne do Google arivizmus a vybehlo mi v podstate nejak... Setman by tam měl byť napsané, že jo? Myslím, že hej, ako hovorím, nemám tu ten odkaz, ale je to séria nejakých 6 alebo 7 článkov v podstate o arivizme. Druhú kategóriu som nazval pre túto prednášku upír. Sú to ľudia, ktorí si neuvedomujú to, že majú nejaký vampírsky aspekt otvorený. Táto skupina je asi najviac rozšírená, no nie je to aspoň z môjho pohľadu až tak, ako to býva v poslednej dobe, hlavne medzi nejakými pop-ezoterickými skupinami prezentované. Z môjho pohľadu veľmi často totiž to vzniká situácia, najmä u ľudí, ktorí sa venujú liečeniu alebo nejakej energetickej práci, keď vnímajú ľudí s nedostatkom energie ako upírov, ktorí ich nejakým spôsobom vysávajú. Aspoň ja si myslím, že je to spôsobené tým, že liečiteľ je podvedome otvorený a v momente, keď narazí na človeka, ktorý má nejaký energetický deficit, nastane nejaká energetická výmena. Nutne a väčšinou to ani neznamená, že daná osoba má priamo otvorený ten vampírsky princíp v sebe. Tretia kategória, ktorú som nazval vampír,
To sú ľudia, ktorí majú otvorený ten princíp prirodzene v sebe a uvedomuje si to, toto je relatívne nízky počet. Vampírsky aspekt je totiž to, aspoň ja ho označujem ako nejakú vnútornú štruktúru, ktorá na jednej strane vytvára energetický deficit. A pokiaľ by sme to napríklad uplatnili na energetický systém pozostávajúci z nejakých centier, tak má vampír niektoré centra nastavené iným spôsobom, takže v podstate vytvárajú nejaký ten deficit. Na strane druhej toto nastavenie centier vytvára určitú predispozíciu a citlivosť na niektoré javy a kvality. Samozrejme, pokiaľ sa s tým vampírskym aspektom nepracuje a nie je narábané správne, môžu vznikať pomerne nepríjemné situácie. V tejto prednáške sa budem hlavne venovať pojmu vampír. V podstate prirodzená aktivácia vampírskeho princípu nastáva väčšinou v puberte. Pokiaľ by sme zobrali systém 7-ročných cyklov, tak je to niekde medzi 14. a 21. rokom života. Vtedy nastáva to, čo by sme mohli nazvať, aspoň ja osobne som to nazval, zobudenie zvieraťa. Je to pomerne náročné obdobie, pretože k puberte sa pridávajú rôzne stavy súvisiace práve s tým otvoreným vampírskym aspektom a rozšíreným vnímaním a určitých stavov, ktoré si rozoberieme neskôr. Tieto počiatočné stavy som nazval ako prvý kontakt. V tejto dobe väčšina ľudí má pocit akéhosi rozdvojenia, respektíve vnímania vampírskeho aspektu ako niečoho samostatného. Zviera sa väčšinou prejavuje dvoma spôsobmi a v podstate to je spiace alebo pasívne a v prípade stresovej situácie alebo nedostatku energie, nejakej vitality sa toto zviera zobudí. To znamená prejde do aktívnej fázy. Táto fáza sa môže prejavovať rôzne, ale najčastejšie je to niečo ako polovedomé vampirizovanie. Osoba si uvedomuje, že niekoho vampirizuje, ale často nad tým nemá kontrolu. Postupne sa učí, ako toto zviera zvládať, dokáže ho aktivovať vedomé, v podstate za akýchkoľvek okolností. Približne do 21. roku sa tento stav stabilizuje a človek už nevníma väčšinou nevníma to zviera duálne, pretože ten vampírsky aspekt je zaradený do nejakého vedomého fungovania toho jednotlivca. Samozrejme je to ideálny stav pri správnom nejakom vedení a pri správnej práci s tým zvieraťom a s tým vampírskym archetypom. Samotný vampírsky princíp by som rozdelil na 3 základné podskupiny, ktoré som nazval aspekty. Rozdelil som ich na 3 základné druhy, ktoré sa mi podarilo nejakým spôsobom vypozorovať a skúsim ich aspoň v skratke popísať. Tieto 3 aspekty sa väčšinou prejavujú v 3 formách: primárny, sekundárny a negatívny. Ešte raz by som veľmi rád zdôraznil, že toto pomenovanie a definícia týchto aspektov vznikla na základe mojich pozorovaní a nutne ich neberiem ako finálne, respektíve za nejaký všeobecne platný úzus. Prvý, tzv. Tradičný aspekt. Vampíri častokrát v povestiach majú veľa spoločného so smrťou, transformáciou, premenou, záhrobím, chladom. Zviera sa u tohto aspektu prejavuje hlavne ako bezcitné a vypočítavé. Po prvom kontakte nastáva dlhodobý pocit nejakého vnútorného chladu, poprípade istá forma v podstate depresie. Aspekt sa prejavuje veľmi silnými mentálnymi analytickými schopnosťami, správanie je väčšinou vecné, s nutnosťou zachovať integritu a kontrolu nad životnými situáciami. Tieto osoby, ktoré majú tento tradičný aspekt, ako primárny sa väčšinou držia v úzadí a radi manipulujú svoje okolie. Vo svojom negatívnom aspekte sa prejavuje vypočítavosťou, zákernosťou, veľmi takou až zlou manipuláciou so svojím okolím. Druhý aspekt som nazval lovecký. Vampíri totižto častokrát v povestiach si brali svoje obete na silu, boli silní, škrtili ich, dusili a podobne. Zviera sa prejavuje ako niečo agresívne, nevypočítateľné, jednoducho ako predátor. Prvý kontakt so zvieraťou končí väčšinou zúrivosťou, nejakou potrebou ničiť všetko naokolo. Tento aspekt sa prejavuje hlavne talentom na rôzne bojové umenia. To ľudia s týmto loveckým aspektom majú veľmi silnú živočíšnosť a nespútanosť. Po prípade veľmi častý odpor k akýmkoľvek autoritám. Negatívne sa prejavuje ako permanentné podráženie, agresivita a vyvolávanie konfliktov. Posledný je tzv. Eros aspekt. Je charakterizovaný veľmi
silnou prirodzenou príťažlivosťou pre druhé pohlavie a silne vyvinutou sexualitou. Správanie je skôr na základe emócií, ktoré spolu s rozvinutou empatiou dokáže v človeku vyvolať pocit zaujatosti až ošialu, občas až obsesie. Prvý kontakt vyvoláva zvýšenú sexualitu. V negatívnom rámci sa prejavuje väčšinou ako neprimeraná sexualita, ktorá neplní účel už ani ako nástroj. V podstate vampír začne brať sám seba len ako stroj na sex a ten sexuálny akt u neho nespôsobuje takmer žiadne iné pochody okrem vampirizovania partnera. Teraz by som rád prebral nejaké najčastejšie kombinácie, s ktorými som sa stretol. Prvá tá trojkombinácia je tradičný aspekt ako primárny, lovecký aspekt ako sekundárny a eros aspekt ako negatívny. Toto býva aj najčastejšia kombinácia. Vampír je považovaný za chladného, vypočítavého, no zároveň na základe určitých znalostí nebezpečného. Lovecký aspekt sa ale väčšinou aktivuje v prípade ohrozenia a aj vtedy je veľmi pevne kontrolovaný. Takéto osoby majú väčšinou tendenciu vyhnúť sa konfliktu, situácie skôr riešia za pomoci manipulovania svojho okolia než hrubou silou. Eros aspekt sa vyznačuje buď ako nadmerná sexuálna aktivita, ktorá je vzhľadom k situácii vampíra zbytočná, alebo naopak absolútny nezáujem a takmer nulovou sexualitou. Ľudia, ktorí majú v podstate túto kombináciu, tiahnu skôr k nejakým tým temnejším smerom duchovná, ktoré sú založené viac na nejakom intelektuálnom chápaní a prejave vôle. Druhá kategória to je lovecký aspekt primárny, eros aspekt sekundárny a tradičný aspekt ako negatívny. Tieto osoby mávajú divokú povahu, do mnohých situácií idú po hlave, veľmi ťažko sa etablujú v spoločnosti na základe nejakej svojej nespútanosti a živelnosti a v spolu spojení s eros aspektom sú považovaní za jedný z najpresnejších archetypov nejakého dravca. Vnútorne skôr tiahnu, by som to nazval, k východným smerom, ktoré rozvíjajú prirodzenosť a bojovnosť. Tradičný aspekt sa negatívne prejavuje buď tendenciami k fanatizmu a prílišnému autoritatárstvu, alebo úplnému nezáujmu a neriešeniu seba a svojej agresivity a živočíšnosti. Tretia najčastejšia kombinácia, eros aspekt primárny, tradičný aspekt sekundárny a lovecký aspekt negatívny. Osoby majú veľmi silno rozvinutú sexualitu a pôsobia veľmi charizmaticky na svoje okolie bez toho, aby museli nejakým spôsobom vedome svoje okolie meniť. Svoju charizmu využívajú veľmi pragmaticky k dosiahnutiu svojich cieľov. Vnútorne idú k duchovným smerom, ktoré dokážu pozdvihnúť vnútorne, no zároveň pôsobia veľmi esteticky až zvodne. Po prípade ich učia rozvíjať sexualitu. Väčšinou je to tantra, yoga, ale napríklad aj rôzne druhy tancov, kde sa ľahko dostávajú do niečoho, čo by som nazval asi tanečný trans a na okolie pôsobia pri takýchto činnostiach prirodzene, ako by to robili celý život. Lovecký aspekt sa prejavuje buď ako sklon k určitej hystérii pri vyhrotených situáciách, alebo ako úplná apatia voči činnostiam, ktoré robí. Čím nechcem povedať, že sa jedná tu som sa trošku zamotal, že sa jedná o apatiu, ale je to skôr naopak. Proste nerieši niektoré veci. Ešte by som rád poukázal na jeden aspekt, ktorý už v dnešnej dobe sa neprejavuje tak často. Nazval som ho pracovne aspekt krvi. Tento aspekt je často definovaný ako niečo menej cenné v niektorých vampírskych komunitách. Osobne by som to označil skôr za nepraktické. U ľudí s aktívnym aspektom krvi sa prejavuje tendencia tiahnuť ku krmeniu za pomoci krvi. Krv v tomto prípade slúži ako spúšťač procesu krmenia a odoberania energie z ľudského tela. Človek s aktivovaným aspektom potrebuje v tomto prípade krv ako určitú manifestáciu prepojenia s darcom. Môžeme to prirovnať k technike tradičného čarodejníctva, kedy sa vytvoril tzv. Vold alebo fetíš, napríklad voodoo bábiky, ktorý symbolizoval určitú osobu a malo jej byť ublížené. V prípade tradičného čarodejníctva slúžil Vold ako kanál medzi čarodejníkom a obeťou, ktorej malo byť ublížené. Pri aspekte krvi slúži krv ako akt pitia z malej rany a slúži ako rituál spojenia. Na základe toho, čo sa mi podarilo vypozorovať, je dôležité, aby obaja účastníci rituálu, to je darca aj vampír, boli vnútorne zosúladení s týmto aktom, inak vampirizovanie nemá dostatočný efekt.
Osoby s aspektom krvi majú určitým spôsobom prepojenie s vlastným telom, s vlastnou krvou a pri nejakú prirodzenú schopnosť vytvárať jednoduché rituály, napríklad na ukotvenie spojenia medzi svojimi darcami. Takisto majú oveľa bližší vzťah k vlastnému telu a prípadne nejakým technikám ovplyvňovania jeho činnosti. Ako posledný aspekt je z môjho pohľadu, je to nejaké vyvrcholenie práce s vampírskym princípom. Tento aspekt som zatiaľ aspoň pracovne nazval aspekt denného chodca. Pokiaľ má niekto lepší názov, som otvorený návrhom. Aspekt sa prejavuje ako schopnosť pracovať aj s časťami a vnútornými štruktúrami a princípmi, ktoré sa na začiatku pri aktívnom vampírskom princípe môžu javiť ako blokované, alebo oveľa náročnejšie s nimi pracovať. Vampír v prípade tohto aspektu dokáže napríklad pracovať so solárnymi silami, čo hlavne zo začiatku býva zásadný problém. Málo kedy sa stáva, že aspekt je aktívny od začiatku a skôr sa aktivuje až postupnou prácou so zvieraťom a vnútorným pochopením samého seba. Často je aktivácia tohto aspektu spájaná s víziou vampíra symbolicky vychádzajúceho na svetlo, ktoré by ho za iných okolností spálilo. Aktivovaním tohto aspektu sa človeku v podstate otvárajú ďalšie možnosti a počas aktívnej práce na sebe sa v určitom momente spustí proces úplného prijatia a splynutia vampírskeho aspektu s najvnútornejšími štruktúrami. Prebrali sme si teraz aspoň z môjho pohľadu nejakú základnú teóriu týkajúcu sa vampírskeho princípu. Teraz by som rád aspoň prečítal to cvičenie, ktoré je z môjho pohľadu najzákladnejším pre prácu s vampírskym princípom a možno nie iba s ním. Toto cvičenie odporúčam robiť skôr v súkromí, ideálne niekde v domácom priestore vyhradenom pre nejakú rituálnu prácu alebo prácu na sebe. Prvý bod, zaujať pohodlnú polohu, napríklad asana, poloha sediaceho faraóna, známa z Bardona a podobne. Následne venovať prvých 7 nádychov k ukludneniu svojho tela, ďalších 7 nádychov venovať ukludneniu psychických centier a následne ďalších 7 nádychov ukázneniu myšlienok. Ideálne je dokázať si navodiť stav vnútorného ticha. Potom nasleduje fáza, kde sa cvičiaci snaží vnímať svoj, v tomto prípade vampírsky aspekt. Na začiatok stačí, keď sa mu bude venovať po dobu 7 nádychov celý nasledujúci týždeň a postupne po každom týždni bude pridávať jeden nádych až do tých 21 nádychov. Potom, ako sa mu podarí dosiahnuť tých 21 nádychov, sa začne venovať prejavom vo svojom fyzickom tele, astrálnom tele, vo vnútorných štruktúrach v psychike. Každej časti by mal venovať najmenej mesiac. Odporúčam ku tomuto cvičeniu si začať viesť denník s popisov jednotlivých vnemov a zážitkov. Pred aj po cvičení by som odporúčil vykonať techniky, ktoré pomáhajú stabilizovať a nejakým spôsobom sa vnútorne očistiť. Napríklad malý zaklínací rituál pentagramu. Zároveň by som chcel odporúčiť vykonávať introspekciu podľa Bardona. Základom je, aby človeku z toho cvičenia nepreplo. Pretože tam sa naozaj siaha do nejakých veľmi silných, hlbokých štruktúr vnútorných. A pokiaľ človek nemá nejakú odozvu, v tomto prípade práve tá introspekcia, to astrálne zrkadlo, nemusí to dopadnúť úplne ideálne. Z mojej strany všetko. Dobře, takže vampirismus a tak jsi to nějak jako popsal všechno, ale jako v podstatě co je, když to budu dělat, když nechci, aby mi z toho přeplo? Pozor, tam... Ne. Tak překonutě může z čehokoliv, dobrý, jako dej tomu. Spíš o to... Mně tam chybí to prakticky využití. Tam jde o to zvládnout ten aspekt. Jo. Tam sa dotýkame toho, kedy to má človek otvorené nejakým spôsobom prirodzene. Jo. Když už v tom je, tak aby to nějak zvládl. Áno. Dobře. Jo. Ten vampírský aspekt je prostě jenom čistě nasávání energie, nebo... Co je právě, co je ten vampírský aspekt, protože ty o tom mluvíš, rozděluješ to všechno, ale jako co to všechno jako zahrnuje, co to jako... Pokiaľ by sme to pojali z toho pojmu vampíra, teda človeka, ktorý to má otvorené v podstate nejak prirodzene.
tak je to proste vnútorná štruktúra. Ja by som to možno prirovnal ku tomu takisto, ako človek môže mať napríklad otvorenú martickú štruktúru, no, alebo môže mať k nej nejakú väčšiu afinitu, alebo saturnskú, tak v podstate ten vampírsky aspekt, ono je to hodne komplexné a hodne vnútorné. Veľmi ťažko sa to popisuje slovami, pokiaľ to má človek otvorené prirodzene. No. Jasný, protože vampírismus jako takový divný, normálně si představí jako vampír, prostě živí se na ano. něčem, krmíš se něčím. No. Dobrý, takže ty jak kdyby to, co ty děláš a cvičíš, tak jak kdyby analyzuješ, kde jak kdyby se energeticky jak kdyby krmíš a jakým způsobem probíhají ty procesy v tvojom těle, nebo v podstate ideálne je, aspoň z môjho pohľadu, kedy ten človek ten vampírsky aspekt zvládne natoľko, že nemá potrebu sa krmiť na niekom druhom. Že ho potlačí? Nepotlačí, dokáže ho zvládnuť, spracovať. Jo? A dá se s tím nějak pracovat třeba dále, jakože využít to? Väčšinou, aspoň čo mám skúsenosti, človek ľahšie integruje niektoré princípy, niektoré sily vnútorně. Jako pro mě standardně z taoistického principu jako prostě vychází to, že prostě když chybí energie, tak pokud někde je navíc, tak se to automaticky prostě bude předávat. Jo, pokud tam není nějaký blok, který to zakáže nebo tak, ale pokud je tam volná cesta, tak vždycky to bude. Prostě se takhle dít, to je prostě přirozenost života. Takže ty pokud tomu chceš zabránit, tak stačí, aby z něho dost energie, aby prostě nenasával. Tím to zvládneš. Z toho energetického pohľadu áno, jo, ale pokiaľ by sme tam išli do nejakých vnútorných záležitostí a ako to vnútorne... Jakože dobrý, já teď už začínám teda chápat, o čem to je, ale já k tomu nepotřebuju prostě jako vůbec nějaký jako vampiristický archetypy, jakože... Áno, ale stále hovorím, že bavíme sa o ľuďoch, ktorí toto majú prirodzene. Jo. Ten človek jednoducho, pokiaľ nechce vampirizovať svoje okolie, tak sa s tým musí naučiť pracovať. Musí to byť schopný zvládnuť. Pokiaľ to nezvládne, tak je niečo zlé. Tak je dobrý to pojmenovat vampirismus, aby věděl, s čím pracuje. Áno. Já bych to nazvala nějakou práci s vnitřní bestí, něco takového. No. Hovorím, to celé to názvoslovie... Třeba spíš do šamanismu, tohle bych ale prostě... to je podobný. Spíš třeba za čínskou medicínou. Může být, když se člověk prostě zabývá těma západníma věcma a přečte si prostě Annie Riceovou nebo Twilight, jo, tak je upír, ale není prostě taoista. No, není Nietzsche, prostě. Ne, v pohodě, jako. Já jenom jako abych o čem se bavíme, že tam jak spoustu pojmenoval archetypy, všechno možné, jak se to projevuje, jaký jsou prostě kdyby primárně, jak tady tohle v pohodě, ale abych věděl, jako, co přesně jako je, kdyby to jádro toho, o čem se bavíme. Jo. Není cílem vampíra vysát tolik lidí, aby se mu vytvořila určitá jakoby nadkvalita nesmrtelnosti nebo něco takového. Já mám dotaz, zajímavý. Počkajte, chlapci. Připodobnil bych to jakoby k té japonské bohyni Sivamu, která vlastně vysála 1000 mužů a pak dosáhla té nesmrtelnosti. Čili jakoby, že to je jakoby ten božský archetyp, nebo ten archetyp toho zbožtění, že vlastně po určité jakoby dávce. Tohle je, když to vampirismu je hodně, že se živíš krví a získáváš vlastně kdyby vědomostí a energii těch lidí, kteří... Jo, lenže otázka znie, ja to skôr vnímam osobne toto skôr vnímam skôr symbolicky. Jo, aj ten pojem tej nesmrteľnosti u vampíra by som skôr vnímal nejakým spôsobom symbolicky. A to je zase asi na trošku hlbšie rozobrať. Ja priznám sa, nie som teraz z hlavy úplne schopný dať tomu nejakú štruktúru, ktorú by som vedel prezentovať smerom na von. V podstatě to stejný, jako se játra nepřátel, že jo, aby si získala jejich sílu, to máš skoro všude tady ten žrabek. Je to už v principu si... Jo, tak to je jak mantra, že jo, prostě oživíš. Já se jenom chtěl zeptat, jestli se zabýval vlastně tím vampirismem, jestli se zabýval i tím arivismem teda v tom případě. Je to vlastně praktická část vampirismu. No, to, čo som ja v prednáške popísal ako arivizmus, tomu som sa ja nevenoval, lebo ja som to mal otvorené v podstate prirodzene. Jo. Väčšinu ľudí, čo poznám, ktorí sa venovali vyložene tomu arivizmu, to znamená, že to robili nejakým spôsobom, povedal by som, na silu. No tam není nic násilího arivizmu, ja si myslím, že ne. Minimálne to otvorenie toho vampírskeho princípu, toho vampírskeho archetypu mi príde pomerne zbytočné. Vlastně ten arivismus se dá učit v podstatě od základů. Vlastně arivismus, když přijdeš ke stromu,
veme si jeho energii, vlastně to už vlastně to je z jistého pohledu, ano. Arivismus, že jo. Když veme si kytku, bude z ní vysílá energie, pak ji třeba zpátky záleží na etickým kodexu, pak ji zná samozřejmě, že jo. To je arivismus. Jo, arivismus je, že můžeš si brát energii z lidí. Jo, ale ja, ako, aspoň ja osobne ten arivizmus chápem, že hlavne berem tú energiu z tých ľudí. Jo? Samozřejmě, proč ne? A prečo áno? Jakým způsobem bereš lidi? Jakým způsobem? Samozřejmě můžeš jí brát a dodat a můžeš jí brát a nechat si. Jo? Tam těch možností je hromadu. To je vlastně černá a bílá, to je vlastně jako magie. Jo? Někdo říká, že černý má, někdo říká, že bílý má. Jo, tam závisí od nejakého uhla individuálneho pohľadu. Jo. Ale aspoň ja neviem, z môjho pohľadu mi arivizmus príde na základe nejakého vysávania ľudí. Myslím si, že existuje podstatne viacej lepších a elegantnejších a efektívnejších spôsobov. Okolo nás je hromadu energie, ale proč neskusit? Jo, ako v rámci nejakého výskumu magického a podobne, OK, jo, chápem, berem. Ale myslíš, že je třeba efektivnější způsob, když například nás je tady příklad 30, všechny nás rozesměru, vemu si z toho tu energii, nabiju si jí, tu pozitivní energii, vysmátou, pak ze sebe udělám jakoby zrcadlo a začnu to mnohonásobovat. Jo, ale to v tom prípade možno, podľa mňa, asi skôr neuchopuješ nejakú energiu, ale nalaďuješ sa na nejakú vnútornú kvalitu, ktorú začneš v podstate potom prejavovať do okolia. A ty, když se naladíš, tak stejně to vysává. No, môžeš, nemusíš, jo. Pokiaľ dokážeš s tou vnútornou kvalitou... beru princip ten, že mám toho z běžného života hodně nasázeného. To už potom zase zaběháme někam úplně jinde. Mohl bys nám říct, ty jsi tam řekl nějaké 3-4 americké spolky, co byly jako vampiristické, nějaké slovenské, možná víc. Řekni nám aspoň nějaké hlavní cíle, co měli, co byl cílem nějakého mistra toho spolku prostě, jako k čemu měl dojít. Aspoň tie uzavreté skupiny, na ktoré ja som narazil, ad jedna nemali nejakého dlhého trvania a väčšinou tá ich hlavná, tá persona, no, ten ich v úvodzovkách šéf, väčšinou skončil na psychiatrii. Ale s jakými bludy teda? Nebo bludy, prostě s jakou vizí? Tak prostě byl to upír, prostě. No, niečo na ten spôsob, jo. Jakože byl třeba zjistil, že je upír a představoval si třeba co, nebo nezůstali nějaký poznámky, co si myslel, jako co je cíl toho upíra. Že bude nesmrtelný nebo něco. Môže tam byť nesmrteľnosť, bola tam nejaká vízia ovládania nejakej astrálnej sféry. No to už by zajímala ta přednáška. Ale třeba jako v Zelená loži máme známýho vlastně, který se zabývá arivismem. Je to normální člověk, který jako neubližuje nikomu, dokonce na svých stránkách popisuje, jak ten arivismus vlastně uchopit, jak se ho naučit. Jo. Pak je asi nejtěžší vlastně to stádium, vlastně, když se máš dostat do astrálu a v tom astrálu vlastně pracovat s tím arivismem. Jo. A já si myslím, že arivismus ve své podstatě záleží na každém z nás, samozřejmě. Říkám, kdo máme nastavení vnímání nebo světa nebo to. Takže ta světa nastavení. Můžeš ublížit, nemusíš samozřejmě. Jo? Takže já myslím, že ten arivismus ve svém podstatě je pro nás, vlastně co se zabýváme okultismem, je to nejdůležitější. To ostatní v podstatě je omáčka, jo. Ale pro nás vlastně ten arivismus je důležitý, si myslím, aspoň ja. Jo, ako ja to ani nejakým spôsobom neberem. Jo. Táto prednáška naozaj bola skôr zameraná na ľudí a osoby, ktorí to majú nejakým otvorené. No jasné. No. A jestli to chápu, tak to, co říkáš ty, jak bereš arivismus jako určitý způsob komunikace, jako energetická. Komunikace určitě ne. Jako výměný energie, to je určitě ne. Čistě jenom energeticky prostě jako... Nasátí energie záleží na tom, pokud tomu člověku chceš ublížit,
můžeš mu ublížit a pokud vlastně, dejme tomu přijdeš na fotbalový utkání. Například. Tam je mraky energie, vlastně, která se dá použít. Jo. Přijdeš do kostela, oni ti většinou ale vykážou z toho kostela, potom musíš to... jo, tam vlastně tu energii veškerou můžeš použít a je tam volně dostupná, jo. Aniž bys musel do nějakého ostávu, vlastně jít, jo. Tak ta energie je dostupná. Skary dělal vyloženě aribismus. Že to není jakoby o nějaké normální práci s energií, ale je to opravdu jenom obraní. Je to opravdu dávání pozor na to. Vlastně, když se jakoby v Bardonovi, že jakoby frčí podle těch stupňů, tak vlastně tam jakoby určitým stádiem, vlastně když se člověk jakoby pracuje s tou pránou nebo s tou životní energií, tak dojde jakoby toho stavu, kdy vlastně je schopen tady těch jakoby vampírských schopností, ale respektive je taky schopen jakoby té kumulace bez toho, aniž by používal jakoby živočišné jakoby produkty, živočišní jako lidi prostě. Takže nepoužívá jakoby život, který jakoby je foremný, jakoby už tady jakoby v lidech, ale používá jakoby životní energii, která jakoby je někde jakoby jinde. Samozřejmě. Jo? Můžeš pracovat zase s energií. Nebere se jakoby rostlinám, stromům, kamenům, nic takového, že jako ten jako duch toho života jakoby je otevřený jako tomu jako dávat. Jako, že, a zase myslím, jako, že to ploudí jakoby do všech lidí. Jako, že kdyby se člověk jako jenom opravdu soustředil jenom na to braní, tak se jako spíš jako vyvine nějaký jako defekt. Já taky neříkám, že albinismus je obraný. Záleží na každém, jak je člověk uspůsobený. Pokud inklinuje někam, kde by chtěl člověku ubližovat, je to smutný, ale bohužel dá se. Jo. Ale tím, že si nabereš energie z člověka nebo dejme tomu z masy lidí, to neznamená, že jim budeš ubližovat. No pak je sklidní, že zajedno si můžeš, ano, přesně tak. Můžeš někde sklidnit, můžeš někde ubrat a můžeš si vzít tam, kde je přepitek. No a pořád je to manipulace. Samozřejmě. O tom to je, ale skoro všechno. Což už je jakoby i tou formou, je to vlastně takový jako... Já myslím, že tam nikdy nestřípe, nic tam není. Docela dost, je to čistý zdrát manipulace, to proti vůli toho druhý. No, jako je rozdíl, ano, ale pokud... Svým způsobem. Věc, že má přebytek energie. Já beru jednoho člověka jako takovýho, dobře, jo? Tak oproti tomu vysavající možná jo. Ale roky se ti dostávají do defenzivy, prostě bavíme prostě teď bavíme se o vampirismu a cílem vampíra je podle mě být ideální upír. Ideálnímu upírovi jde o zasání co největší množství energie, je to i v tom taoismu klidně vysát fyzicky a jsme nesmrtelný. Teď přichází to je tvoje definice vampirismu teďka. Ale já právě, to mi připadá, že tohle mi připadá klasická definice. A teď teda přijde otázka, co s tou energií. Jasně, ale to je jako fér, to prostě řekneš, já jsem upír. Jasně, ale řekneš tomu arivismus. Jo. A nebudeš teda jako kolem toho tak jako kroužit. Takže teď se může bavit, k čemu to použiješ. Tomu, abys jsme nebyli Jak vysává energii z lidí, aby to posílalo chápat. Jo, výborně. Tak to je obětování, to je pro vyšší cíle. To dáme na stránky, A s tím já naprosto souhlasím. Já mám dotaz. Když z něj moc energie uděláme černou. Může být ten člověk vlastně tak to v hlavě už pomotaný, že vlastně mu ta energie, že pak nezískává energii vlastně už z ničeho jiného, kromě tady toho. S takým prípadom som sa stretol asi dvakrát. Jo? Kedy, áno, ale není to ako nejak štandardné. A je ten člověk už vyšinutý teda? To už má v hlave ako pomerne hodný galimatia. No, jakoby to sání je přece jakoby, docela jakoby základní jakoby dynamika, jako, že člověk jako opravdu jakoby sáje jako často. Jo, každý jako... Jo, ta energetická výměna tam je. Energetická výměna to je jakoby základ. Ale neumíš psát schválně. No právě, jde o tu A kontrolu. jo, lidi třeba co si stěžují a říkají, že strašně moc něco nemůžou. Já mám takovou kolegyni. Tak jako to? To jako upíru je kolem nás spousta, že jo, to je, co si budeme povídat, to je jasné. Jak se bránit takovému upírovi? Vnútorná integrita. Tam nič viacej nepotrebuješ. Pokiaľ máš dostatočne silnú vnútornú integritu, tak ten človek s tebou nezahýba. Nemal by. Pokud tě nenachytá
říkat nějakým blbým rozpoložením. Právě. Něčem nejasným. To bych zase ale nebrala, to bych nebrala zase, že svět se tak hemží upíry, Presne. kteří jenom čekají na tvoje... Jako standardně někdo má méně víc energie a to je většinou jenom prostě jako nějaký malý výkyvy, který se prostě dorovnávají, jo, jako pak jsou nějací upíři, ano, alavistě, jako který když prostě potkáš, tak tě prostě najednou jako máš chuť si střelit kulku do hlavy. Ještě podle mě, jak jste se bavili o tom příjmu energie, tak podle mě teda ten upír si na tom vytvoří závislost. Prostě je to droga a je v extázi a tu energii potřebuje ještě a ujíždí na to. Já chápu, že to je určitý jeden z těch třeba, co jsem říkal, jako prostě jedna z možností. Ještě se ujíždí na té manipulaci, že jo, třeba. Nejhorší jsou pak ti negativističtí upíři. Přijde do toho. Jo, ale paradoxné je, že ty ľudia si to väčšinou neuvedomujú. Konkrétne tento prípad, oni si to neuvedomujú. Tihle jsou jako, a navíc se jim strašně těžce pomáhá. Protože oni jsou většinou, nebo často to nebývají úplně psychicky v pořádku asi jako lidí a málo kdy se jim dá jako jednoduše pomoct. To už je skôr na odbornú pomoc. Vyrovnávání tlaku vzduchu. Prostě ta energie v místnosti se snaží uvést do harmonie. Ti lidi s tím ani nemají nic společného. Se taky chvilku zabýval týpek, jako prostě co známe, nějakým, dá se říct, zen buddhismem a podobně a tak dále, prostě jako on si udržoval takovou krásně negativní hladinu, prostě tyhle, to byla normálně černá díra, jako, prostě přišel do hospody plné zábavy, tyhle, za chvilku vole, tam všichni seděli jako pomalu si najednou přemýšleli, co za zíde jako za nový emocí, si se nepůjdu střelovat. To bylo hrozný. Jako skončil na práškách, jak prostě chodí k psychiatrům. No hovorím, to už je väčšinou potom na odbornú pomoc. A když se zkoušíš pomoct nebo cokoliv a pak zavolá, my jsme se dlouho neviděli, Peťo, budeme dneska odpoledne, jsme v hospodě, ve městě. No, když já už jsem teďka v hospodě a do toho města, jako v tom 9, já už tam asi nevím, to je půl sláku, a ty už se dělají do toho hospody, nechce už. Jo, jasně, no. Tak to je asi taky hodně upír, který o tom vůbec neví, no. Jo, každopádně představitelé některých obchodních spolků v Čechách už dávno přišli na to, to se už řešili dlouhodobě, že v podstatě celý tenhle systém u nás teďka je postaven na upírské bázi, jo. Jestli pracujete v nějaké firmě nebo prostě v nějaké instituci, prostě daně, exekutoři, prostě celý ten systém, jako co to jsou jenom desítka mincí je nejhutnější energie, je to peníz, že jo. Když jdete nahoru, tak se to stává jako kdyby duchovní nějakou hodnotou. Takže my se tady můžeme bavit z hlediska nějakých upírek, ale jako kdokoliv pracujete v nějakém manažerském postu, děláte tady tyhle různý jako funkce v těch státních úřadech a tak, věřte, že jste jenom systému upíru, kde ti nejvyšší jsou nahoře a jsou ty dole. A jako skoro nikdo to není schopen umítnout, jo. Upíří systém, ne? Tak jako ale upíří systém, to je prostě všude zvláště systém je to vysávající. Všude vás vymačkají, co můžou energie a pak vás vyhodějí. To je postavený řekl si, tomu se říká kapitalismus. A my tady řešíme vzniku nějakých upírů, co jako se ti snaží v tramvaji prostě miligram nějak. Už to ti jako odsáhle. Kapitalismus sám je reálný socialismus. Korporativní. to už je ten vyšší level toho jako vampírismu. Už to je vlastně postavené na základní civilizace. Také megalomanský trošku. Ale fungující. Takový zakončení přednášky. Vyvolal to živou úsilí pro zkuzi, jako to to mě ještě nějaký závěr. Podívej se do fabriky.
Ale zase je problém. Šlo by jako, že... Ako? Ja neviem, mne sa to, vieš, ja ti poviem tak, že ja už sa ja už sa tomuto naozaj cca nejakých 5-6 rokov už sa tomu aktívne nevenujem, ani tej komunite, ani nejakej práci s tým, proste. Počkajte, to je nejaká ako internetová persona? Co? Šlo by to teda jako využít v bojovým mění, jakože třeba by na tebe někdo zaútočí a teď by mu došla energie, jak jsi písal. To by musel byť hodne dobrý, aby to vedel spraviť takto online. No. Já bych to nazvala souboj myslí. Nejdřív ho musí mentálně porazit, pak více co a pak je to vlastně... Tak to myslí to vždycky, že jo? Ten boj je rozhodnutý ještě než se